Čaute Viktoriáni, zdravím vás z Turecka a ďakujem vám za to, že ste posielali otázky, prišlo ich cez 200 a vybral som najlepších 20, takže ospravedlňujem sa, ale na všetky fakt nejde odpovedať a vyberiem tú najlepšiu. Tak mám jedného obľúbeného v Plzni, je v Olympii a volá sa Dragan a je to taký miestny zohan a chodíme viacerí chalani z kabíny k nemu. Myslím si, že nie. Hlavne teraz tých zápasov bolo strašne veľa, takže už sú nejaké automatizmy, ktoré robím stále pred zápasom a už mi to prípada normálne, ale žiadne rituály ani nič podobné nemám. Od mala mi bol stále blízky Thierry Henry, tak myslím si, že by to bol práve on. Takže keď som s Davidom na SB, tak asi nie. Neviem si to ani veľmi predstaviť. Tak neduch, asi keď niekto nemá ducha. Potom Topúrko. Tak to nemám ani šancu, čo to môže byť. Límec je na košeli, to aspoň u nás, tak myslím, že to bude aj v Čechách. Michal, neviem, nejaké miešadlo po slovensky. Křest, to je po slovensky špargla, taká zelenina, takže to viem určite. Krchov, to je možno nejaký kopec v Čechách. Tak na to nechcem ani myslieť, ale keby sa to naozaj stalo, tak určite by som si to chcel užiť so všetkým, čo k tomu patrí. Tak je to zaujímavé, vlastne čo mám všetky tetovania na tele, tak majú nejaký význam a momentálne tá hviezda, to bolo také viac menej, sa mi to páčilo, tak som si to tam dal. Tak určite áno, vytvorila sa tu skvelá partia okolo trénera Vrby a určite tomu dopomohli aj fanúšikovia, keď chodí stále vo veľkom počte na tie zápasy, takže je to pre nás určite veľká časť úspechu. Ako ja stále vravím, keď sa ma túto otázku niekto spýta, že to je niečo ešte lepšie ako orgazmus, takže asi by som to prirovnal k tomuto. Tak reálne určite nie, lebo ja keď som do Plzne prichádzal, tak vlastne začalo to, dá sa povedať, dobré obdobie a v živote by som nepovedal, že môžem vyhrať s Plzňou titul a keby mi to niekto pred rokmi povedal, tak asi si zaklepem na hlavu, že či náhodou není blázon, ale sny sa stávajú skutočnosťou a ja som veľmi rád, že môžem byť pri tom. A súťažne určite áno, bol to proti Budejoviciam, ale presný dátum si nepamätám, viem, že sme vyhrali 2-1. Tak do Plzne som sa tešil strašne moc, lebo v Boleslavi nebola taká partia ako v Plzni a v Plzni tá partia je všeobecne známa a veľmi som sa na to tešil aj čo sa týka futbalovej stránky a čo sa týka Limbu, tak priletel na svadbu, ale svedok nebol, lebo vie o mne asi viac ako má a asi by mi neschválil tú svadbu. Tak rodina je so mnou stále, keď sme v Plzni, takže sú pre mňa veľkou oporou a ja som za to veľmi rád a tú obhajobu verím. Keby som neveril tú obhajobu, tak by som tu možno dneska nesedel. Tak to je ťažká otázka. Na takouto vecou som nikdy neuvažoval, aj keď po skončení školy som začal študovať vysokú školu a
Ale na to nebol veľmi čas a dal som sa na futbal a som veľmi rád za to, že som sa rozhodol práve takto a momentálne ma živí to, čo mám rád. Tak to je zaujímavá otázka, hlavne to priťahovanie žien, o tom veľmi neviem, ale je to zaujímavé, ale myslím si, že asi ani nie. Ťažko povedať, čo sa týka futbalu, tak určite to bolo odchod do Plzne. Bolo mi vtedy v tej dobe nejakých 20-21 rokov a v živote som nebol vonku ako futbalovo a bolo to asi najťažšie rozhodnutie v živote, ale ktorého dodnes neľutujem. Tak určite tá partia a fanúšikovia, to je základ celého klubu. Ťažko vybrať jedného, každý má niečo ako do seba, ale ako herne a po všetkých stránkach sa mi páči asi Ibrahimovič. Tak v živote som si chcel zahrať proti Barcelone a vyšlo to a od malička som veľký fanúšik Arsenalu a proti tomu sa mi zatiaľ nepodarilo zahrať a ešte v tejto vlastne futbalovej kariére by som si to chcel skúsiť. Takže útočím na neho každý rok, len asi o mne tam veľmi moc nevedia, takže, ale veľmi ma pobavila táto otázka a získava tento dres. Bolo mi tu dneska s vami fajn a ešte raz vám chcem všetkým poďakovať za všetky otázky a priania, hlavne za to zdravie a úspechov a spravíme všetko preto, aby sme ten titul v lete oslavovali spolu.